Posloucháte přednášku Samuela Tryzuliaka s názvem Na výšce do hloubky. Přednáška zazněla na setkání Studentský Velehrad 2024. Ďakujem Janke za privítanie a predstavenie. Ja sa ešte krátko predstavím, iba si tu spustím všetky moje harabordy. No, tak dobré ráno vám všetkým prajem. Ja som teda Samo Tryzuliak, Samuel alebo Sam, môžete ma volať akokoľvek. A teším sa, že ste prišli, teším sa aj, že tu ja dneska môžem s vami byť. Práve som pred chvíľkou rozmýšľal, že či som už niekedy bol na Velehrade a bol som tu raz pred 15 rokmi. Tiež to bolo, už začínam starnúť, keď nad tým rozmýšľam, ale hej, tiež to bolo nejaké, myslím, že stretnutie mládeže. Myslím, že to bolo také paralelná konferencia vlastne k Svetovým dňom mládeže. Tak je pekné tu byť opäť. Čo ešte tak povedať na úvod. Sme v miestnosti, ktorá sa volá že Zimný sál, tak sa možno dobre oblečte. Ja som si uvedomil, že mi je trochu zima. Verím, že snáď sa mi podarí povedať vám niečo milé a pekné. A teda možno by som začal s takou myšlienkou na úvod. Počujete ma dobre? Vynikajúco. Tak možno sa pýtate, že čo to znamená na výške do hĺbky. Oceňujem, že ste napriek tajomnosti tohto názvu a tejto prednášky to skúsili a prišli ste sem. Ale v podstate Na výške do hĺbky je názov takej knižky, ktorú som napísal a vydal asi pred 3 rokmi. Tá knižka vyzerá takto. A teda predpokladám, že na základe tejto knižky a názvu tejto knižky ma pozvali teda organizátori sem niečo porozprávať o mojich skúsenostiach štúdia v zahraničí a o tom, ako rásť a zdá duchovne a intelektuálne ako veriaci človek na vysokej škole. Tá knižka má podnadpis na Oxforde, v Bratislave alebo kdekoľvek inde a organizátori doplnili do buletínu tohto celostátnych setkaní mládeže a kdekoľvek inde, alebo aj v Prahe a platí aj v Prahe, lebo v Prahe vlastne teraz dokončujem doktorandské štúdium na Karlovej univerzite. Takže snáď ponúknem nejaké zaujímavé pekné podnety o tom, ako môžete vo viere porásť, alebo rôzne také veci, ktoré fungovali pre mňa. Tak krátko poviem iba o tej knižke, ako mi napadlo napísať takú knižku a v takom mladom, útlom veku, 26 rokov, začať poučovať druhých o duchovnom živote. Tak raz asi v roku 2014 som sa ocitol na jednej letnej škole v Spojených štátoch a stretol som tam takú americkú študentku, ktorá sa volala Aurora a poznal som ju cez takú knižku, ktorú napísala a tá knižka sa volala, že How I Stayed Catholic at Harvard. A veľmi sa mi to páčilo. Tá Aurora to napísala myslím, že 2 roky potom, čo absolvovala Harvard a išla na Oxford a tak rozmýšľala, ako pozbyť študentov v Amerike, ako možno, že aj v takom napätom prostredí, alebo v prostredí, kde možno, keď je človek veriaci, tak nie je úplne ako keby obklopený ďalšími veriacimi študentami. Tak mne sa to vtedy páčilo, veľmi ma to oslovilo a som tak rozmýšľal, že aké bolo pekné, kebyže niekto takú knižku preloží do slovenčiny. A možno poznáte jedno také české vydavateľstvo, ktoré sa volá Hesperion. Počuli ste niekedy vydavateľstvo Hesperion? Áno, nie, možno. Tak raz som stretol jedného Slováka, ktorý pracuje pre to české vydavateľstvo a som mu tak hovoril, že aké by to bolo pekné, keby ste prekladali viacej takýchto knižiek do slovenčiny, do češtiny, že by sme mohli čerpať inšpiráciu z takýchto vecí. A on sa tak na mňa pozrel a hovorí, že niekedy je ťažké preložiť takú americkú skúsenosť pre českého alebo slovenského veriaceho. Lebo tí Američania majú svoje kontexty, niekde tam vždycky na pozadí beží nejaký McDonald's a nejaká Kalifornia a nejaké proste taká americká kultúra Route 66. Je dôležitejšie a krajšie, keď sa niekto podelí z toho svojho vlastného kontextu českého alebo slovenského. No a čo sa nestalo o chvíľku, po tomto rozhovore prišla pandémia covidu a možno si pamätáte, toto je taký moment počas pandémie, keď pápež František na Svetopeterskom námestí mal takú adoráciu. Neviem, či si pamätáte túto fotku, to bolo také, že v celých novinách, myslím, že to bol marec 2020. A vtedy ja som tak akože, rovnako ako všetci ostatní, som bol zavretý u seba doma, chvíľku som bol bez práce a práve som skončil v jednom jobe a som tak rozmýšľal, že ako naložiť dobre s časom a pápež František mal vtedy jednu kázeň, kde hovorí, že skúste tento čas využiť pekne, kreatívne a proste takým objavným spôsobom na to, aby ste aj počas tohto divného času pandémie, keď sme všetci zavretí doma na rôznych miestach, aby ste pozbudili seba a ostatných a sa prehlbili v živote viery. Tak ja som sedel doma a som si povedal, že vlastne by som mohol napísať takú knižku, kde skúsim zhrnúť to, ako som sa ja pokúšal žiť moju vieru počas vysokej školy v zahraničí. No a tak teda vznikla táto moja knižka, ktorá sa teda volá Na výške do hĺbky a tak vznikol aj názov tejto prednášky. Ale teda traja hlavní autori alebo inšpirácia tej knižky boli teda Aurora, táto americká študentka, pápež František
a toto vydavateľstvo, ktoré má heclo, že nech skúsim niečo také napísať pre slovenských a možno aj českých čitateľov. No, takže čo nás teraz spolu čaká? Najprv poviem ešte chvíľku trošku niečo o mne, z môjho životopisu, alebo kde všade som sa rôznym spôsobom pokúšal ako veriaci študent niečo pekné spraviť. Potom ako taký bufet, takú ochutnávku z knižky, tá knižka má podnadpis, že 33 rád veriacim študentom, tak som vybral takých asi 7 alebo 8 myšlienok, ktoré sa mi zdali relevantné a pekné, tak v nich vám niečo porozprávam ako taká ochutnávka z knižky. A teda tá knižka je trošku o intelektuálnom raste, ako mladého veriaceho človeka trošku o duchovnom raste, ale ja vlastne nie som úplne teológ študovaný, skôr sú to také moje laické postrehy, ale niečo, o čom viem už trošku viacej, sú cirkevné dejiny, lebo vlastne z toho robím na tej Karlovke doktorát, na vašom staroslávnom učení pražskom. Tak som si povedal, že na záver, okrem toho, že z tej knižky podelím sa pár myšlienok, tak by som vám mohol ponúknuť ešte niekoľko príkladov vlastne študentov zo strednej Európy, veriacich študentov z obdobia, ktoré študujem, čo je polovička 20. storočia, tak na záver mám teda takých 5 príkladov ľudí, ktorí, pár z nich sú už svedci, pár z nich by podľa mňa mohli byť časom svedci, ako taká ilustrácia toho, že sa to dá a akým spôsobom sa rôzni iní ľudia v dejinách pokúšali niekde tu medzi Prahou, Velehradom, Bratislavou a spol raz vo viere, zhruba v našom veku. Takže to nás čaká. Takže iba krátko o mne. Ja som teda vyrastol v Bratislave, alebo svojho času sa to mesto volalo aj Wilsonovo v 1918 krátko, keď sme žili ešte v jednom krásnom spoločnom štáte. Potom som sa ocitol na takej internátnej škole v roku 2010 v Anglicku. Neviem, či ste niekedy počuli o Georgeovi Sorosovi. Dneska taký významný verejne pôsobiaca postava a diskutová na mnohých krajinách. A tak on má takú nadáciu otvorenej spoločnosti, tak oni rozdávali štipendia a cez túto nadáciu som sa vlastne ocitol na takej internátnej škole v Anglicku. A na tej internátnej škole ma povzbudili, že celkom máš dobre pekné známky, tak sa prihlásiť na dobrú školu, čo mi predtým nikdy ani nenapadlo. A tak som sa ocitol na Cambridge, kde som absolvoval vlastne bakalárske štúdium a počas neho som si na rok odskočil do Heidelbergu do Nemecka. Potom, keďže som bol už 6 rokov preč v zahraničí, tak mi začalo chýbať trošku domov a Slovensko a cítil som sa taký trošku vykorenený, tak som si povedal, že by bolo pekné sa zastaviť naspäť doma v Bratislave. Tak som sa zastavil naspäť doma v Bratislave a študoval som v takom vzdelávacom inštitúte, ktorý sa volá Collegium Antonína Neuwirtha. Neviem, či ste o tom niekedy počuli. Počuli ste? Môžete zdvihnúť ruku, ak áno. Robíme si to interaktívne. Dobre, 1, 2. Je to taký vzdelávací inštitút pre veriacich, ale nielen veriacich študentov, kde študujete bežne na univerzite v Bratislave a popri tom po večeroch máte prednášky z filozofie a z teológie a prípadne z histórie alebo z dejín umenia. No tak tam som strávil rok, trošku som sa ohrial doma a potom som ešte na rok vyrazil vlastne na magisterské štúdium na Oxford, kde som študoval históriu. Predtým na Cambridge a v Heidelbergu som študoval ekonómiu a politické vedy. No a potom, keďže rád študujem a rád si čítam, tak som sa prihlásil po roku na Karlovku, teda na vaše staroslávne učenie a tam uvidíme, od roku 2019 uvidíme, dokedy budem zápasiť s doktorandským štúdiom. No a teda čomu sa tak venujem hlavne a čo bude tak trošku prelínať aj teda túto prednášku, teda na tom doktoráte sa venujem cirkevným a politickým dejinám a zároveň som posledných pár rokov pracoval aj v politike na Slovensku a naposledy na ministerstve obrany. Pre ministra obrany som písal príhovory. A taká tretia vec, čomu sa venujem, je vlastne takáto pokusy o povzbudenie v intelektuálnej alebo duchovnej formácii vlastne mladých ľudí, primárne na Slovensku. V týchto inštitúciách v kolegiu, ktoré som už spomenul, tam som vlastne študoval pred 5 rokmi a posledné 4 roky tam učím históriu. A potom tiež niečom, čo sa volá Spoločenstvo Ladislava Hanusa, čo je tiež taký inštitút, ktorý sa venuje vzdelávaniu mladých ľudí na Slovensku. Pomáham organizovať festival Hanusové dni a takisto s kamarátmi sme založili taký časopis, ktorý sa volá Verbum, kde si píšeme eseje o tom, čo sa nám páči a na cirkvi a čo sa nám nepáči a sa tam hádame a o tom dišputujeme. A takisto som napísal aj túto teda knižku, kvôli ktorej ma dneska musíte počúvať dneska ráno. Takže takto som vznikol ja, predtým som vám povedal, ako vznikla knižka. Toto je taký môj mini životopis, keby čokoľvek z tohto vás zaujíma neskôr, tak sa môžeme k tomu vrátiť a môžete sa na čokoľvek spýtať. Dobre, tak poďme na tú knižku. Krátka ochutnávka z knižky. Taká prvá nultá rada, ktorú v tej knižke ponúkam, alebo sa na ňou zamýšľam, vychádza z také mojej vlastne celkovej skúsenosti toho štúdia v zahraničí.
Tak ja som sa ocitol na tom Cambridge, samozrejme premotivovaný zbožný katolík zo Slovenska a zvyknutý, že sú mladíčnické omše, že sú stredka, že proste ako katolík sa treba angažovať a byť zapojený. A keď som tam prišiel, vlastne keď som bol na tej strednej škole, tak tam som si po asi roku uvedomil, že to štipendium cez to náciu otvorenej spoločnosti sme dostali pár katolíckych študentov na takú katolícku internátnu školu, lebo vlastne na tej katolíckej škole neboli úplne žiadni praktizujúci študenti, tak oni vlastne dovážali takto študentov zo strednej a východnej Európy, aby tam mal kto ministrovať a tak. Ale vlastne tam nebolo až tak veľa veriacich študentov. No. A potom, keď som sa ocitol vlastne na Cambridge, tak som si strašne užíval, že tam bolo UPCčko, teda Univerzitné pastoračné centrum, niečo ako tieto VKHčka asi na českých univerzitách. A strašne som tam začal angažovať. Mal som takú radosť, že som bol okúpený študentami, teda aj veriacimi, ktorí boli v tomto pastoračnom centre. A tak ako prirodzene, čo sa mi nejako stalo, bolo, že som sa tam začal angažovať a vymýšľať rôzne projekty. Hej? Tak napríklad taká prvá vec, čo ma ako zbožného slovenského katolíka potešila a trošku aj pohoršila, bola, že každý piatok večer v tom UPCčku sme mali otvorený bar a tam nám vysvetlili prvý večer, že ako katolíci v Anglicku teda my môžeme piť alkohol na rozdiel od protestantov, takže preto máme bar a mali sme bar teda s veľmi dobrými cenami, možno že najlepšími v centre mesta Cambridgeu. A každý piatok sme mali teda otvorený bar alebo niečo ako tu na váš sklípek, čajovňu. Ale nebola tam predtým svätá omša, tak som si hovoril, no super, že všetci prídete v piatok večer na džín, ale nemáte svätú omšu a predsa treba aj cez týždeň chodiť do kostola. Tak sme tam založili mladíčnické sväté omše a každý piatok večer sme mali sväté omše. A nejaký čas to fungovalo, ja som tam chvíľku hral v zbore, na gitare, to bola taká prvá aktivita. Potom som si hovoril, že bolo by pekné, keďže všetci máme veľa otázok o tom, čo vlastne to znamená byť veriacim študentom, čo tá naša viera obnáša, tak som založil takú sériu prednášok na tie najkontroverznejšie témy, s ktorými sa môžete stretnúť ako katolíci. Tak sme mali niečo na tému stvorenie sveta, potom sme mali niečo o križackých výpravách, potom sme mali niečo o antikoncepcii, pretože neexistuje kontroverznejšie učenie katolíckej cirkvi ako toto. A robil som takúto sériu prednášok a vlastne na pôde tohto UPCčka. Potom som tam založil ďalšiu skupinku, kde sme si čítali spolu knižky a bol to taký reading group, taká vlastne čitateľský kružok. Popri tom som na Slovensku založil takú letnú školu a na pôde tohto kolegia, ktoré som vám spomínal, keďže som stretával veľa v podstate slovenských študentov, študujúcich aj českých na Cambridge, ktorí boli extrémne šikovní, ale kresťanstvo vôbec nepoznali, tak som ich chcel trošku pozbudiť, že by to mohli spoznať. Tak som založil takú letnú školu a 5 rokov každé leto som pozýval tak zhruba 10 až 15 kamarátov do tohto kolegia a tam sme diskutovali a filozofovali. No a takto som mal kopec aktivít a stále som čakal, že teda kedy za mnou niekto príde a tak povie, že Samo, že ja už to teda chápem, to kresťanstvo je super a teda ďakujem, že organizuješ tieto aktivity a že vďaka tomu som sa prehlbil vo viere, ale a čakal som teda taký, neviem, či poznáte svätého Augustína, svätý Augustín, keď sa obrátil, ako píše vo svojich vyznaniach, tak sa rozplakal a bol dojatý a poďakoval svojmu kamarátovi, že ho pozbudzoval v tom. Tak ja som takto robil všetky tieto aktivity a nič sa tak nejako nedialo, každý si žil ďalej svojím životom. A ja som si uvedomil, že namiesto toho, aby som robil aktivity pre mnohých ďalších ľudí okolo, potrebujem sa v prvom rade začať starať sám o seba. Takže ako katolík treba samozrejme sa starať a pozbudzovať ostatných vo viere, ale uvedomil som si, že ak mám mať takú silu a výdrž vlastne robiť takéto aktivity pre ostatných, tak potrebujem v prvom rade mať sám blízky, hlboký vzťah s Pánom Bohom. A tak sa pre mňa začala kapitola modlitba. A to je taká nultá rada v tejto knižky, teda staraj sa o seba. A v úvode tej knižky píšem, že teda možno to nie je úplne presvedčivé, že vám radím, aby ste sa starali o seba, keďže v zápätí ponúkam 33 rád, ale teda ak si aspoň niečo odnesiete, alebo ak niečo na základe tej knižky si možno odniesť, tak je to myšlienka, že skôr než budete čokoľvek iné ako veriaci človek robiť počas vysokej školy, tak je dobré mať živý vzťah s Pánom Ježišom, čo pre mňa prakticky znamená sa každý deň si nájsť čas na modlitbu a byť v tom vytrvalý. V tej knižke mám niekoľko spôsobov, modlitba je taká pekná vec, určite s tým máte všetci skúsenosti, je katolícka cirkev, kresťanstvo je pestré, každý má svoj spôsob, ako mu vyhovuje modliť sa a podľa mňa nie až tak dôležité, aký spôsob vám vyhovuje, ale konzistentnosť a jeden z mojich obľúbených takých laických svedcov z 20. storočia, zakladateľ komunity Emanuel hovorí, že ak sa nebudete modliť 30 minút denne, tak z vás nič nebude v 20. alebo 21. storočí. Takže to je taká prvá myšlienka, starať sa o seba a potom vieme slúžiť a rozdávať aj ostatným. Druhá myšlienka z kapitoly modlitba. Tá knižka je rozdelená do 4 sekcií. Prvá sekcia sa volá modlitba, sú tam rôzne takéto nápady. A okrem toho teda, že je dobré si každý deň nájsť konstantne čas na pomodlenie sa. Taká druhá vec, čo sa mi osvedčila, bola
teda nájsť si stáleho spovedníka. Neviem, či sa vám niekedy stala taká vec, že prídete na spoveď a chceli by ste teda dostať nejaké pozbudenie, nejako, že by vás nahajcoval ten kňaz. Tak ja som raz, v Bratislave je taký kostol, kde všetci chodia na spoveď, kapucínsky, a raz som tam teda takto prišiel a tajne som dúfal, že dostanem nejaké pozbudenie od toho kňaza na spovedi. A teda som prišiel a hovorím, že no tak som katolík, chodím cez týždeň do kostola, pristúpim pravidelne na spoveď a počul som, sa mi tak zdalo, ako si ten kňaz tak zhlboka vydýchol. A som tak cítil, že za tým výdychom bolo také pomyslenie, že v tej dlhej šore ľudí, ktorých počúval, tak si asi povedal, že aha, tak tento chodí cez týždeň do kostola a pristúpim na spoveď, to bude ľahký prípad, tak to rýchlo vybavím a idem sa venovať tým ťažším prípadom. No. A teda ja som bol z toho taký smutný, hej, že teda ja som tu prišiel na spoveď, chcel som sa približiť Pánu Bohu a tento kňaz iba počujem ten nadých, výdych, že tak tohto rýchlo vybavíme a potom šup, hej. Tak samozrejme spoveď je platná za každé okolnosti, na spoveď treba chodiť a spoveď je krásna vec, ale ja som si z tohto odniesol, že vlastne ak sa chcem rásť v duchovnom živote a nechcem mať duchovný život iba takého charakteru, že idem dňom za dňom, snažím sa vyhnúť ťažkému hriechu a potom sa občas pravíš nejaký ťažký hriech, tak potom je znova na spoveď a je to také, točíte sa trošku ako v labyrinte. Tak je pekné mať stáleho spovedníka alebo duchovného sprievodcu, ktorý vás bude viesť, bude vás poznať, nemusíte mu na novo rozprávať váš život vždycky, keď ho stretnete a môžete sa hýbať čoraz bližšie a hlbšie k Pánu Bohu. Jezuiti majú také pekné heslo, že magis, a to znamená viac, a ako kritérium aj rozlišovania, rozhodovania v duchovnom živote, tak mne sa tak zdá, že hej, my niekedy v tom našom duchovnom živote tiež sa tak krútime na mieste, nehybeme sa vopred, ale veľa duchovných autorov hovorí, že ten duchovný život by mal byť taká cesta nahor a bližšie a viacej a ďalej k Pánu Bohu. A mne sa tak osvedčilo a myslím, že v dnešnej dobe mnohým z nás sa zíde mať jedného stáleho spovedníka, ktorý nás bude sledovať, ktorý nás bude pozbudzovať, ktorý nás bude poznať a ktorý neurobí iba taký nádych, výdych, že super, že chodíš cez týždeň do kostola a tak. Možno vám napadne, že ako si takého spovedníka nájsť, tak taká dobrá rada, čo som ja dostal, bola, že skúste sa osloviť kňaza, ktorého kázeň vás baví, alebo ktorého kázeň vás oslovila. Tak prvý môj stály spovedník bol jeden františkánsky kňaz, ktorý celkom pekne kázal, tak v jednom kostole v Bratislave. Tak jedného dňa som si povedal, že aha, tak celkom pekne káže, celkom sa mi páči, čo rozpráva, tak som si zohral na jeho číslo, napísal som mu a chodil som potom k nemu asi rok a pol. A potom roku a pol som tak zistil, že trošku mi aj sedí, aj mi úplne nesedí, mal som pocit, že ešte potrebujem niečo iné v tom duchovnom živote, tak som sa mu poďakoval a išiel som ďalej. Takže tiež to nie je tragédia toho duchovného sprievodcu alebo spovedníka, sa to dá zmeniť. Niekedy sa ľudia boja, že či ten kňaz sa nebude hnevať, že už toľko času sa venoval, ale nikdy som nezažil, že by sa nejaký kňaz nahneval alebo urazil, keď ste povedali, že potrebujete zrazu niečo sa niekam ďalej posunúť. No. Takže to je taký prvý tip a ako k tomuto možno, že pristúpiť. Takže toľko k duchovnému životu. Taká druhá oblasť, o ktorej sa venujem v knižke, je komunita a ako žiť ako keby v spoločenstve mladých počas vysokej školy. Tak jedna vec, čo sa mne veľmi osvedčila, bola mať vlastne kamarátov, ktorí boli neveriaci. A to bol taký jeden z najkrajších nástrojov, ako v tej viere by som povedal, rástol. No a neviem, ako u vás v Čechách, ale na Slovensku ja som vyrastal trošku v takej katolíckej bublinke a rád hovorím, že prvého slovenského protestanta som stretol až v Anglicku. Preto bolo pre mňa partikulárne obohacujúce, keď som sa vlastne na internáte na Cambridge stretol s rôznymi protestantami z rôznych denominácií. A mali sme tam evanjelikálov, to sú takí, čo si veľa čítajú Bibliu a majú také nie až tak charizmatické, ako keby modlitby. A potom sme tam mali zase pentakostálov, ktorí boli veľmi charizmatickí a takéto rôzne ďalšie denominácie. Mali sme tam ortodoxných. A veľmi taká pekná vec, v ktorej som žil počas teda štúdia, hlavne na Cambridge, bolo, že sme po večeroch dlho sedeli a sme teda debatovali o tom, že prečo to máte hen tak vy ako katolíci, prečo to máme takto ako my ako protestanti. Nikdy v živote mi nenapadlo, že niekto predsa sa nemodlí ako kresťan k Pane Márii, hej, nejaké zdravasti, alebo že to vôbec nepozná. Tak zrazu som mal kamaráta, takého jedného zvlášť blízkeho Škóta, ktorý bol teda pentakostal alebo charizmatik, tak zjednodušene, ktorý som videl, že je krásny človek, celý internát sa mu chodil vyrozprávať, vypočúvať, proste to je jeden z tých ľudí, ktorý si vylieval srdce pre ostatných a on nikdy nepočul o svetom Františkovi. No tak to som si hovoril, ako môže niekto byť taký zbožný a taký dobrý človek bez toho, že by počul niekedy o svetom Františkovi.
A tak som mu vysvetlil, že svätý František bol teda mních z 12. storočia a tak ďalej a že teraz ten náš pápež sa po ňom volá. A takto sme si veci navzájom vysvetľovali ohľadom rôznych katolických vecí, ohľadom súčasťou protestantizmu a bolo to také veľmi pekné prehlbovanie vzájomné. A vlastne ja som musel mu povedať, prečo sú niektoré veci pre mňa samozrejme, on povedal, prečo je jeho niečo samozrejme a takto sme navzájom sa v takej vzájomnom pochopení a láske vlastne prehlbovali každý aj v tom našom vlastnom vyznaní. A neviem, ako to máte vy, možno tiež také rozhovory zažívate, ale bol taký jeden slávny učenec anglický, ktorý sa volal John Henry Newman, neviem, či ste počuli o Newmanovi. A Newman bol taký významný profesor na Oxforde ako anglikán a v 80. rokoch 19. storočia potom konvertoval na katolicizmus a potom dostal takú úlohu, ho pozvali do Dublinu, do Írska, že nech založí univerzitu. Tak on ju skúsil založiť, ale nakoniec to úplne nedopadlo a tá univerzita sa úplne nepodarila, ale čo sa podarilo bolo, že Newman napísal takú knižku pri zakladení tejto univerzity, ktorá sa volá Idea univerzity. No a v tejto knižke Newman píše takú vec, že čo je podľa neho najdôležitejšie pre veriacich ľudí v mladom veku počas vysokej školy. A hovorí, že ak by si mal vybrať, a hovorí takú dilemu to nastavuje, hej, také dve možnosti, že na jednu stranu môžete vybrať tých najlepších profesorov, tie najlepšie učebnice a to najlepšie poznanie, ako keby tie najlepšiu výučbu ponúknuť študentom, alebo ak by ste mohli iba študentov zavrieť na intrak na 3 roky a nech sa rozprávajú, tak on hovorí, že ak by si mal vybrať medzi týmito dvoma vecami, tak on by určite študentov iba zatvoril na 3 roky na intrak a odsekol ich od všetkých prednášok a učebníc. A hovorí vlastne, že to, čo mladý človek potrebuje a čo je pre neho krásne, už má dosť vlastných otázok a dosť vlastných problémov, často mu stačí iba, aby ho zatvorili teda na internát, a kde si to bude môcť vydiskutovať s ostatnými kamarátmi, ktorí majú svoju vlastnú životnú skúsenosť. Tak toto je v niečom aj tá moja skúsenosť toho internátu, že okrem toho všetkého pekného, čo som sa učil a super prednášok, lebo je to Cambridge, tak sme mohli takto po večeroch spolu debatovať a navzájom sa obohacovať a prehlbovať. Takže nájdete si kamarátov nekatolíkov. Ešte som mal taký druhý rozmer tohto, bol teda nielen protestantov, ale ako som hovoril, tak tam kopec aj Slovákov a Čechov študuje na Cambridge, na Oxforde, keďže dneska to tak býva, že čím ste šikovnejší, tak čím ste šikovnejší, tak tým skorej, aspoň na Slovensku to tak je, tým skôr si poviete, že tá cirkev je taká zastaraná a nechcete s ňou nič mať spoločné, takže na tom Cambridge všetci tí ostatní Češi a Slováci boli takí, povedzme, skôr osvietení než praktizujúci. Tak s nimi som často debatoval a oni tam sa tak po chvíľke rozkriklo, že ten Samuel chodí do kostola a teda myslí si všetky tie, verí na všetky tie trápne staromodné veci, čo katolícka cirkev učí. A najprv tak akože to bola iba taká šuškanda, ako sa hovorí po česky. A potom sa mi stalo z času na čas, že niektorý z tých neveriacich kamošov prišiel a hovorí, že a prečo si myslíš toto, a prečo si myslíš toto, a prečo cirkev učí tamto. No a z toho vznikli tiež ďalšie pekné, hodnotné rozhovory a do dneska tie vzťahy alebo tie kamarátstva, ktorými pretrvali z tohto obdobia, sú práve s týmito neveriacimi kamarátmi zo spolku Čechov a Slovákov na Cambridge, ktorí sa dopočuli, že som katolík a potom chceli so mnou debatovať a teda sme začali tie diskusie a do dneska pokračujú. Takže ak nemáte kamarátov katolíkov, tak si nejakých nájdete. A teda ak máte, no chápete, čo chcem povedať. Dobre, ďalšia taká mini rada z tej mojej knižky sa týka opäť života v komunite a myslím, že tu poznáte všetci koncept tá jednoduchá rada názvu tej kapitoly je, že zobrať zodpovednosť, skúsiť niečo v tej svojej komunite, v tom spoločenstve, kde pôsobíte, spraviť pre druhých, hej. A ja som, akože v tom Anglicku, vlastne som bol prekvapený, že to nebola úplne taká samozrejmá vec, hej. Možno poznáte koncept, že animátor, aj tu máte nejakých animátorov, čo tu vedú vaše skupinky, nie? Na Slovensku, keď sa povie animátor, tak to znamená, že robíte v Oradku u Salesiánov a že vediete stredka a tak ďalej. No ale ja som teda prišiel do toho Anglicka a čakal som, že sa tam tiež budú nejaké stredka, že tam bude sa veľa diať, ale zistil som, že tento koncept napríklad stretiek, ako keby týždenného stretávania sa, nejakého prehlbovania sa vo viere, tak tam úplne nebol, hej? Napríklad na tomto UPCčku na Cambridge. Bolo to pre mňa taká nová zaujímavá vec, že vlastne tí ľudia boli zvyknutí chodiť na omšu, boli zvyknutí chodiť v nedeľu na omšu, ale tá viera ako keby pre nich znamenala, že hej, že v nedeľu prídem do toho UPCčka na tú svätú omšu, ale nemusím sa nejako viac ako keby v rámci tej viery angažovať alebo realizovať.
No tak tá jednoduchá rada bola, že prevezmi zodpovednosť. Môžete urobiť čokoľvek a môžete, možno, že už mnohí spievate v zbore, možno, že niektorí vedete nejaké biblické skupinky, možno, že robíte všetky tieto veci naraz a no, tak to je fajn, to treba robiť a ja k tomu ešte doplňam v tej knižke, že toto všetko je pekné, aj keď teda veľa sa budete angažovať ako veriaci študent počas vysokej školy, ale jedna taká milá vec je, že netreba zabudnúť na to, že treba aj študovať popri tom všetkom. Na Slovensku, keď sa bavím s niektorými kamarátmi, tak oni tak hovoria, že poznajú študentov, ktorí každý piatok večer sedia u PCčku a varia tam puding a hrajú ping-pong alebo florbal, ale keď ich potom stretnete a sa vracajú zo skúšky, tak hovoria, že aha, ale kvôli tomu pudingu som sa úplne stihol naučiť na tie skúšky. No. Tak podľa mňa ten čas vysokej školy, a o tom budem o chvíľku hovoriť, je teda, to by ste nepredpokladali, výnimočný aj v tom, že treba ho využiť aj na to, aby sme sa profesne rozvinuli v tom, čo nás baví a to, čo nás zaujíma a v tom, čom sa chceme potom aj živiť. O čom bude moja ďalšia rada. V 21. kapitolke tejto knižky hovorím o tom, že ako rôzne sa dá kreatívne rozmýšľať nad tým, ako naplno využiť možnosti svojej univerzity. Taká prvá vec, čo ma oslovila, čo je myšlienka, ktorú som zobral od tej Aurory, od tejto Američanky, ktorá študovala na Harvarde, taká out of the box myšlienka pekná, ktorú ona navrhuje v tej jej knižke, ja o nej píšem tiež je, že keď prídete na univerzitu, tak nie je len, že chcete sa vzdelávať v tom odbore, ktorý ste si vybrali, ekonomia, IT, alebo história, alebo čokoľvek, čo vás zaujíma, ale keď ste veriaci človek, tak možno bolo pre vás pekné si naštudovať niečo, čo tak aj osobne vás zaujíma, čo osobne súvisí s vašim životom, hej? A často mnoho univerzít ponúka možnosť si zobrať nejaký voliteľný predmet na inej fakulte, hej, na filozofickej, alebo teologickej, alebo kdekoľvek. Tak podľa mňa je to pekná možnosť vlastne skúsiť si, pokiaľ tá možnosť je, a ako voliteľný predmet vybrať niečo, čo vás aj osobne obohatí. Hej? Napríklad, ja keby som bol v Bratislave, tak mám jednu kamarátku, profesorku, čo učí židovské štúdia na teologickej fakulte, tak to ma tak mrzelo vždy, že kebyže som bol býval v Bratislave, tak by som sa prihlásil na tú teologickú fakultu, vedel by som si to vybrať a naštudoval by som si niečo o judaizme. Hej? Tak možno, že aj pre vás je niečo, možno to je niečo z ekumény, možno to je niečo z literatúry. Tak ak to vaša univerzita dovoluje, tak je fajn si skúsiť vybrať niečo voliteľné a študovať niečo, čo vás aj osobne obohatí. No. Tak to je jedna stránka tohto. A druhá stránka, o ktorej som už hovoril, je teda, že hej, na univerzite treba poriadne študovať, nie je to len o tom pudingu v piatok večer v PCčku, ale ešte jedna taká vec, ktorá je podľa mňa možno trošku taká kontraintuitívna alebo nepopulárna, je, že študovať niečo, čo človeka naozaj baví a nie len niečo, s čím si poriadne zarobím. No, na Slovensku, keď sa spýtate študentov, že prečo idú študovať niečo, čo idú študovať, tak povedia, že no idem študovať IT alebo idem študovať učiteľstvo, lebo potom s tým si ľahko nájdem určite job, hej. Tak ja som tiež tak rozmýšľal trošku pragmatickejšie, tak som sa prihlásil najprv študovať na ekonómiu, ale potom počas toho štúdia ekonómie na Cambridge som si povedal, že však chápem, že je s tým dobrá perspektíva, aj zamestnania, ale mňa nejako trošku viac baví po večeroch a vlastne si aj tak čítam C.S. Lewisa a Tolkiena a Chestertona a možno, že by som aj počas tej univerzity sa vedel oprieť nie do nejakých ekonomických rovníc o inflácii, ale vlastne by som mohol, vlastne to, čo po večeroch si študujem, tak možno by som to mohol robiť hlavným predmetom môjho štúdia. Tak po 2 rokoch vlastne toho štúdia na Cambridge som pristúpil k takému, použijem cudzie slovíčko, heterodoxnému rozhodnutiu, že som vlastne prešiel z ekonómie na politické vedy, čo na Cambridge znamenalo vlastne dejiny politickej filozofie alebo dejiny filozofie a celý posledný rok som si vlastne čítal rôzne texty z filozofie. A mal som tak, veľmi som váhal, že to je dobrý nápad, však už som na tom Cambridge, už tá ekonómia je, v tom čase sa hovorilo, že najlepšie platený odbor, keď ste čerstvý absolvent na Cambridge, hej, rovno z toho Cambridgeu pôjdete niekde do City, do nejakej banky zarábať a tak ďalej. A som tak sa cítil, že tak čo, pôjdem robiť filozofiu, ako to vysvetlím mojim kamarátom, ako to vysvetlím ostatným. Ale vlastne sa mi hovorilo, že nič nebolo lepšie, ako to zmeniť a robiť to, čo ma naozaj bavilo, čo ma najviac zaujímalo a namiesto ekonomických rovníc si môcť čítať viacej o tom, ako rôzne ľudia prežívali svoju skúsenosť a byť súčasťou, hej, o čom je ľudský život, o čom je spoločenský život, ako sa toto snažili žiť a konceptualizovať naprieč dejinami. A to, čo sa mi ako potvrdilo, bolo, že keď som študoval to, čo ma naozaj bavilo, a to znamená takéto dejiny a politické veci,
tak zrazu aj môj mozog sa začal oveľa viacej makať, hej. A keď som študoval tú ekonómiu, tak moji spolužiaci som videl, že hrávo tie rovnice počítajú a popri tom stíhajú chodiť na diskotéky a kadečo ďalšie a stáže. Ja som počítal všetky tie rovnice a nejako ma to tak nebavilo a som z toho investoval strašne veľa času a cítil som, že nestíham až tak veľa vlastne, toľko energie som do toho venoval a nemal som z toho také poriadne výsledky. No ale keď som sa zmenil tento odbor, tak zrazu ma to začalo viacej baviť, mal som proste chuť si to študovať aj po večeroch, všetko to tak do seba zapadlo a aj vlastne som mohol proste ponamáhať a rozvinúť sám seba, hej. Na Cambridge, keď sa študuje história alebo politika, tak vám dajú strašne veľa čítať a strašne veľa písať, tak ja som vlastne strašne veľa čítal a písal a tým čítaním a písaním sa svojím spôsobom ako keby živím až doteraz, hej. A niekedy vlastne je to dôležitejšie študovať to, čo vás naozaj baví, to, čo vás naozaj ako keby rozvinie, tú zručnosť, ktorú, no a popri tom, čo v študovaní toho, čo vás najviac baví, získate takú zručnosť, ktorou potom uplatníte na rôznych miestach. No, tak toľko by som povedal k téme naplno využiť možnosti svojej univerzity. No, ďalšia taká pekná alebo otvorená otázka pre mňa bola, na Cambridge sa to tiež tak prehlbilo, potreba zistiť si, kde hľadať odpovede ohľadom toho, čo vlastne znamená moja viera, prečo ma od malička učili, že my sme katolíci, toto cirkev učí. A možno sa aj vám niekoľkokrát stalo v živote, že ste mali nejaký rozhovor a že ste sa zasekli a nevedeli ste úplne vysvetliť, hej, že prečo chodím nedeľu do kostola, spýta sa vás kamarát niekde. No, lebo som chodil s rodičmi, alebo som chcel potešiť babku, alebo akákoľvek je tá odpoveď. Tak ja som sa do takýchto debát, ako som hovoril, dostával často a bolo pre mňa fajn si zistiť také rámcové miesta, kde môžem prísť po odpovede. Tak jedna z výhod, čo podľa mňa máme ako kresťania, ako katolíci je, že za 2000 rokov dejín cirkvi si pravdepodobne otázku, ktorú riešite alebo ktorú vám niekto položil, pravdepodobne ju už niekto pred vami riešil. Takže pravdepodobne už ju niekto aj vyriešil a pravdepodobne sa tá odpoveď dá naštudovať. Tak ja som mal niekoľko takých ako keby dobrých zdrojov, na ktoré som sa obracal, keď mi niečo nebolo jasné ohľadom našej viery. Jedna je taká vynikajúca americká web stránka, ktorá sa volá catholicanswers.com a je to taký laický apoštol a taká laická služba, kde majú proste stovky a tisícky otázok rozpracovaných a odpovedaných. Tam nájdete takú prvoplánovú, alebo takú, nie prvoplánovú, takú zjednodušenú krátku odpoveď na mnohé veci, čo by vás mohli baviť alebo zaujímať. Potom je mnoho známych takých apologetických autorov. Ja som sa strašne začítal do C.S. Lewisa, kým som bol na Cambridge. A ďalší takí známi autori, napríklad Peter Kreeft. V tom americkom alebo anglickom kontexte sa často hádajú katolíci s protestantami, tak to sú aj témy, ktorým sa venujú tí tamojší autori. Na Slovensku zase, keď ste veriaci človek, tak sa môže stať, že sa ocitnete občas v sporoch a v tzv. Kultúrno-etických otázkach. Hej. Niekto postnete nejaký obrázok z toho, že ste boli napríklad na pochode za život a potom niekto vám tam napíše, že čo vám šibe, jak to môžete protestovať proti tým potratom a čo ste šialní katolíci a chcete nám robiť iba zle a obmedzovať naše práva. To sa často na Slovensku stane. Tak som si tiež potreboval nájsť nejaké odpovede. A sú autori, ktorí sa venujú pro-life otázke, sú ľudia, ktorí sa venujú otázke manželstva, ktorá je dneska kontroverzná aj v Čechách. A sú autori, ktoré sa venujú téme antikoncepcie, čokoľvek, čo je kontroverzné, je pravdepodobnosť a vysoká a takmer 100%, že niekto už tieto otázky riešil a dokázal ich zmysluplným a pekným spôsobom zodpovedať. Takže je dobre vedieť, kam sa obrátiť a ako tieto otázky zodpovedávať teda svojim blízkym spolužiakom, kamarátom. Ja som mal ešte také šťastie, že v prvom ročníku, keď som bol na Cambridge, tak si ma odchytil taký jeden doktorant a v prvom týždni mi dal do ruky 3 knižky. Jedna bola K jádru křesťanství od C.S. Lewisa, neviem, či to poznáte, taká základná apologetická klasika, potom Úvod do kresťanstva od Josefa Ratzingera a potom Ortodoxia Chestertona a povedal, že bez tých troch knížiek tu na Cambridge neprežiješ. No, tak som mu poďakoval a ešte som si hovoril, že to je také, po anglicky sa povie presumptuous, domýšľavé, že takto mi v prvom týždni dáva tieto 3 knižky, ale bol to v podstate pre mňa vynikajúci štart, takéto 3 dobré apologetické knižky mať už v prvom ročníku po ruke. A potom s týmto kamarátom, doktorandom, ktorý sa volal Mark, bol to taký Austrálčan, tak sme sa viacej skamarátili a vždycky, keď som mal nejaké otázky, tak som občas k nemu chodil a on mi odporúčal ďalšiu literatúru a tak ďalej. A občas mi dal aj takú radu, že
A že nie je dôležité hľadať odpovede iba pre tých druhých, keď sa pohadáte s niekým na internáte a rozmýšľate, že ako toto alebo tamto vysvetlím, ale v nejakom momente je opäť dobré starať sa sám o seba a teda riešiť skorej tie otázky, ktoré sú pre vás osobne dôležité a nie preto, lebo chcete dať odpoveď nejakému spolužiakovi alebo kamarátovi. Takže toľko štúdium. Blížime sa ďalej. A ďalšou takou širšou kapitolou v tej mojej knižke je kapitola Svedectvo a v rámci nej prvá kapitola je koncept, ktorý volám Mávaj vlajkou. A viaže sa mi to na takú jednu príhodu. Hovoril som o týchto mojich kamarátoch, protestantoch, ktorých som spoznal v prvom ročníku na Cambridge. A v druhom ročníku sme sa dohodli, že spolu pôjdeme bývať na jeden byt. A mali sme tam teda byť ja, ten jeden pentakostál, a teda charizmatik, potom jeden škót, potom jeden taký Angličan, taký suchý evanjelikál, veľmi biblický matematik a taký veľmi priamočiary, potom jeden taký ruský Vietnamec, ktorý bol ortodoxný, ale iba tak nominálne, lebo takto v Rusku chodí. On teda ako Vietnamec a v rámci integrácie teda sa stal nominálnym ortodoxným. No a takto sme boli 4 dohodnutí, že spolu pôjdeme bývať a potom, keďže ten pentakostál, tento kamarát Ian Scott mal takú povesť takej butlavej vrby, že veľa ľudí sa mu chodilo vyrozprávať, tak rozmýšľal, že koho by sme ešte mohli pozvať, komu by to mohlo dobre padnúť. No a mali sme ešte takého druhého kamaráta, spolužiaka, ktorý bol totálne neveriaci, taký Angličan, volal sa, že Louis. No, v jednom momente ho, no dobre, to nebudem hovoriť, to je klebeta. No, mal také problémy, povedzme, hej, a neúplne slušne sa vždycky správal, no. Tak ten tak hovoril, že mohli by sme toho Louisho pozvať, že nech má dobrú partiu. Tak sme toho Louisho pozvali, že nech s nami ide bývať na tento byt v druhom ročníku a ten Louis súhlasil a potom 2 týždne potom, čo súhlasil, prišiel za mnou, mi zaklopal na dvere internátu a hovorí, že Samo, že my ideme teda bývať s tým Davidom a s tým Ianom a s tým našim ďalším spolužiakom Vietnamcom a hovorí, že a vedel si, že oni neveria na sex pred manželstvom, že oni sú takí dosť fundamentálni kresťania. Ja som sa tak na neho pozrel a hovorím, že a ja tiež neverím a ty akože a zda veríš? A tak na pozrel, že čo? A bol taký prekvapený, že som ho challengeol, že som ho vyzval, že ako keby, že on je ten divný, on je ten zvláštny, ktorý si myslí, že nevyspať sa pred manželstvom a je teda od veci. A on povedal, že no, vlastne som sa nad tým ešte nikdy úplne nezamyslel. No. Tak nakoniec sa rozdol teda aj s nami bývať, ale teda pointa toho príbehu bola taká, že niekedy ako kresťania sme v menšine, máme nejaký divný postoj a niekedy je fajn zamávať to vlajkou, priznať sa k tomu, čo hovoríme a tých ľudí okolo nás vyrušiť, nebať sa byť trošku divný. S tým Louisom sme potom mali krásny rok a veľa sme debatovali a tiež to nakoniec veľmi pekne vyšlo to kamarátstvo. No. Takže ja to volám, že mávať vlajkou. Keď máte možnosť sa priznať a byť aspoň trošku divným, tak to treba skúsiť a nebať sa byť trošku kontrakultúrny v týchto veciach, lebo to môže viesť tiež pekným rozhovorom. No, je taká americká katolická spisovateľka Flannery O'Connor v 40. rokoch veľmi významná, tak ona mala taký citát, že you shall know the truth and the truth shall make you odd. Takže poznáte pravdu a pravda vás spraví divnými. Tak niekedy by som povedal, že je pekné pre nás ako veriacich študentov sa nebáť, objať túto divnosť a trošku vykročiť z radu. A keď to považujeme a vieme, prečo to robíme. A môžeme tým byť obohatením pre ľudí okolo nás. Posledná rada z tohto bufetu myšlienok a nápadov, ako rásť intelektuálne a duchovne počas vysokej školy, je skrotiť svoje internety. To je podľa mňa taká špecifická výzva v dnešnej dobe. Niektorí možno, že máte 4 rôzne sociálne siete. Ja od nejakého momentu sa snažím nemať ani jednu a teda včera tu mal prednášku Štepan Smolen, ktorého možno poznáte, tak Štepana som sa raz pýtal, že ako to zvláda s tými sociálnymi sieťami a tak a on povedal, že vieš čo Samo, ja som si priznal, že to s nimi nezvládam a tak som si všetky vymazal a aj telefón mám iba taký knoflíkový, ako sa hovorí po česky. Tak ja som si hovoril, že niekto to možno, že zvláda, niekto sa dokáže sústrediť na prácu, niekoho to možno, že nevyrušuje aj tak duchovne, ale pre niektorých z nás tiež to je trošku vec povahy a bude dobré sa naučiť ako keby v tejto dobe fungovať s týmito milión podnetmi, ktoré sa na nás valia v každej chvíli, hej? Možno, že nie každý potrebuje knoflíkový telefón, ale ja mám pocit, že ja som možno, že podobnejší v tomto ako Štefán a teda knoflíkový telefón ešte nemám, ale vyvinul som niekoľko techník, ako nedovoliť sociálnym sieťam, aby vás vyrušovali od ostatných vecí. Od nejakého momentu mám čierno-biele pozadie na telefóne, aby ma nevyrušovali červené notifikácie. A napríklad, keď som písal túto knižku, tak som mal taký proces,
že som si vypol telefón, zaniesol som ho na druhý koniec izby, dal som ho do šuflíka, ten šuflík som zamkol a potom som sa vrátil naspäť k stolu a tam som písal kapitolu každej knižky počas jary 2020, aby som sa vedel sústrediť, aby som stále neodbiehal. Tak podľa mňa to je taká špecifická výzva v dnešnej dobe vedieť, ako s týmito proste sociálnymi médiami a internetmi pracovať. A myslím, že to je taký zaujímavý znak toho, že ako si v dnešnej dobe vieme ako kresťania zachovať taký vnútorný pokoj a sústredenosť. A myslím, že sa nám to podarí len, ak tieto internety skrotíme a zvládneme. Dobre, tak teda toľko, taký krátky bufet, 8 ochutnávok z myšlienok, ktoré v tej knižke rozvíjam. A teda, čo ďalej? Keď som tú knižku napísal, tak som ju poslal do jedného vydavateľstva slovenského a tam mi povedali, že to je pekné, že si napísal takú zbožnú knižku o štúdiu na Oxforde a na Cambridge, ale toto keď si prečíta bežný slovenský študent, tak sa iba zlakne a vystraší a povie si, že ja nie som na Oxforde, na Cambridge, mňa sa to netýka, alebo to je príliš náročné modliť sa 30 minút denne, alebo to je príliš náročné skrotiť svoje telefóny, hej. No a povedali, že teda vám to nevydáme, hej. Tak ja som si povedal, že tak to je šéfredaktor novín a vydavateľstva, tak asi má pravdu, tak som ešte rok mal tú knižku v šuflíku. No ale nakoniec som sa tak odhodlal, že však skúsim vydať, skúsim začať poučovať o duchovnom živote ako čerstvý 26-ročný absolvent. A taká jedna vec, ktorá ma v tom pozbudila, bola, že však podľa mňa by sme na seba mali byť nároční. A neviem ako vy, ale ja by som chcel skúsiť byť svätý v rámci možnosti, ak sa to podarí. Raz Marek Orkovácha, ktorého určite všetci poznáte v týchto končinách, mal v Bratislave jednu prednášku, s ktorou mi utkvala taká myšlienka, že nesnažte sa byť druhým svätým Františkom z Asisi, druhým svätým Dominikom Guzmánom, nesnažte sa byť treťou Tereskou Avilskou, ale snažte sa byť prvým, Pavlom z Třebíče, alebo prvou Aneškou, nie českou, ale pražskou. Hej. Tak aj tá knižka smeruje k tomu, aby nás vyhecovala, aby sme to skúsili, každý na tom mieste v tými silami, aké máme. A pre tento účely som pre vás vybral moje 3 obľúbené motivačné citáty od rôznych autorov, ktorí nás pozývajú k tomu, aby sme sa snažili a makali na sebe tam, kde sme. A prvý je teda od Benedikta XVI, ktorý hovorí: svet vám ponúka pohodlie, ale vy ste neboli stvorení pre pohodlie, boli ste stvorení pre veľkosť. Tak to hovorí bývalý pápež Benedikt XVI. A Benediktov obľúbený spisovateľ bol George Bernanos, možno ste niektorí od neho čítali, francúzsky autor, knižku Denník vidieckého farára. Tak George Bernanos píše v jednej také esej pred koncom života, že možno ste si mysleli, že už dneska nie je doba svetcov, že svetci žili niekedy v stredoveku, alebo 19. storočí, alebo ešte v 20., ale dneska určite nie. A on hovorí, doba svetcov je vždycky. A môže sa to týkať aj vás. A taký ďalší francúzsky spisovateľ v preklade môjho jedného z obľúbených slovenských básnikov hovorí, že na konci je iba jedna smutná vec a nakoniec je len jeden smutok, že nie sme svätí a že sme to neskúsili. No tak teda tomu by som vás pozbudil a o to sa snažím ja. A aby ste videli, že sa to dá, tak som si pre vás ešte pripravil na záver tejto prednášky takých 5 príkladov podľa mňa svätých ľudí, niektorých oficiálne svätých, niektorých v procese, vlastne z týchto našej geografickej šírky a dĺžky a výšky a ľudí zo strednej Európy a sú to teda príhody z ich študentského života. Aby ste teda nemohli povedať, že to sa nedá. Tak sa môžeme na nich pozrieť. Ale ja sa najprv napijem vody trošku. Môj prvý svetec pre vás je posledný český král, blahoslavený Karol Habsburský. Neviem, či viete, ale vlastne posledný cisár rakúsko-uhorský je zároveň, myslím, že ešte nie svätým, ale blahoslaveným v katolíckej cirkvi. Je taká punková kapela česká, ktorá spieva, že kde je český král, tak toto bol posledný český král, teoreticky. No a neviem, či viete, ale cisár Karol, ktorý teda zomrel nakoniec veľmi mladý, ako 34-ročný v exíle, potom čo sa mu rozpadlo jeho ríša a potom čo otec republiky, prezident Masaryk a mnohí ďalší teda
sa im podarilo presediť svoju víziu poriadku v Strednej Európe, tak on išiel do exilu a zomrel ako 34-ročný na tuberkulózu na ostrove Madeira v strede Atlantického oceánu. Ale predtým, kým sa pripravoval na svoju kariéru v kráľovskej rodine, ešte nebolo jasné, že sa stane cisárom, tak študoval, prosím pekne, v Prahe na staroslávnom českom učení na Karlovej univerzite. Bol tam od roku 1906 do roku 1908. Študoval tam v podstate také humanitné predmety, prípravu na ako keby tie jeho úlohy v rámci kráľovskej rodiny a potom išiel na tréning v rámci rakúsko-horskej armády a bol v meste Brandýs nad Labem. A je tu niekto z Brandýsu nad Labem? Nikto? Boli ste niekto aspoň niekedy v Brandýse nad Labem? Dobre, ja som si pozeral na mape, je to niekde nedaleko Prahy, ale teda váš posledný král, a Slovensko je trošku komplikované, sa to povedať, ale váš posledný král a náš posledný cisár teda študoval v Prahe a potom teda mal tréning v rámci jazdectva v Brandýse nad Labem. A ako 20-ročný mladý muž zachovalo sa také jedno hodnotenie vlastne toho, ako mu to išlo, hej? Tak toto je hodnotenie teda jeho nadradeného admirála, ktorý dozeral na výchovu a teda možného budúceho cisára kráľa. No a teda hovorí nasledovné. V roku 1908 bol poručík vojensky spôsobilý s plynulou znalosťou nemčiny, francúzštiny, latinčiny, taliančiny, angličtiny, maďarčiny. Čeština pre služobné účely dostatočná, z toho vieme odvodiť, že aj po slovenský rozdiel určite. Stabilný charakter so živým temperamentom, vynikajúcim intelektuálnym nadaním a neobyčajne rýchlou pozornosťou. Príkladne horlivý, dobrosrdečný a naplnený silným zmyslom pre povinnosť, vie zachovať mužskú disciplínu a vojenského ducha. Má ten najlepší vplyv na kamarátske vzťahy v dôstojníckom zbore. Mimoriadne inteligentný, spoľahlivý, vynikajúci dôstojník, má rozhodne náklonnosť a lásku k armáde, zvlášť k jazdectvu. Prejavuje vynikajúcu pracovitosť a primeranú ctižiadostivosť. Je zasveteným, sebavedomo jazdiacim, jazdeckým dôstojníkom, obstojí vynikajúco v každom ohľade. No tak to máte mladého cisára Karola, ktorý neskôr teda sa naozaj stal cisárom a ktorý je dneska blahorečený. A máte ho priamo teda medzi Prahou a Brandýsom nad Labe. Tak to je taký prvý príklad toho, ako sa to dá, alebo ako sa dá na sebe pracovať z niekoho, kto je z takého blízkeho nám kontextu. Mám pre vás druhý obrázok. Toto teda není Karol Vojtila, svätý Ján Pavol II, 22-ročný, a toto je už neskoršie, ale hovorí sa, že fotky s deťmi a so zvieratkami vždycky fungujú. Takže toto je Ján Pavol II s koalou. A teda náš slovanský pápež, netreba ho predstavovať, ale možno nepoznáte jeden taký príbeh z jeho skoršieho života, keď mal 22 rokov a študoval, vtedy ešte študoval, myslím, že v Ľubline, vlastne za kňaza nie, vtedy bolo vlastne tajne, on študoval tajne, nie? To ste všetci videli tie filmy, hej? Nie, potom neskôr študoval aj v Ríme, ale pointa je, že v tom roku 1942 v rámci tej kňazskej formácie musel začať študovať niečo, čo sa volá metafyzika. A to je taká najfilozofickejšia filozofia, taká najabstraktnejšia, proste zložité. Metafyzika, ontológia, to sú také tie najabstraktnejšie, najťažšie veci, hej? A hovoril, že čítal takú príručku, hej, z tejto metafyziky a má taký citát, za chvíľku vám prečítam, kde hovorí o tom, ako sa cítil, keď musel túto metafyziku sa snažiť pochopiť, hej. Metafyziku, na ktorej potom založil všetko svoje ďalšie učenie, metafyziku, na ktorej aj naprieč dejinami stojí vlastne veľká časť učenia katolíckej cirkvi. Tak Karol Vojtila ako 22-ročný popisoval svoj zápas s metafyzikou a so skolastickými poučkami. Vtedy viete, tí tomisti, tí skolastici, to bolo tak, bolo to známe tým, že je to veľmi neprístupné, hej? Aj dneska sa hovorí, že tí tomisti, to je také ťažké a nikto to nevie pochopiť a to iba ten svätý Tomáš tak celé skomplikoval to učenie cirkvi. Tak takto sa k tomu stával Ján Pavol II, hej? Keď išlo o tomizmus a atomistické metafyzické príručky. Ako 22-ročný hovorí o tom, ako teda stretol túto učebnicu a hovorí: hneď som narazil na prekážky. Moje literárne vzdelanie, zamerané na humanitné vedy, ma vôbec nepripravilo na skolastické tézy a formulky, ktorých bola príručka plná. Musel som si presekávať cestu hustým porastom pojmov, analýz a axiom bez toho, aby som dokázal identifikovať pôdu, po ktorej som sa pohyboval. Po 2 mesiacoch presekávania sa touto džungľou som sa dostal na čistinku, k objavu a pochopeniu hlbokých dôvodov toho, čo som dovtedy len prežíval a cítil. Keď som zložil skúšku, povedal som skúšajúcemu, že podľa môjho názoru je nový pohľad na svet, ktorý som získal v boji s touto metafyzickou príručkou, cennejší ako známka, ktorú som získal.
Nepreháňal som. To, čo ma dovtedy intuícia a citlivosť učili o svete, našlo svoje pevné základy a v rozumovom porozumení. No tak toto je mladý 22-ročný Karol Vojtila, ktorý, ak som hovoril predtým, že nezdávať sa a hľadať odpovede na to, prečo cirkev učí nejakú vec, ktorá sa môže vám alebo môže niekomu zdať na prvý pohľad ťažká alebo absurdná, tak takto Jan Pavol II, teda ešte v tom čase Karol Vojtila, s takými otázkami tiež zápasil, keď bol mladý človek. A tie odpovede našiel, pretože pravdepodobne každá odpoveď alebo každá otázka, čo si položíte, už niekto sa ňou zaoberal v dejinách cirkvi. Môj tretí príklad je teda už ešte bližšie k vám a k Českej republike. Neviem, či poznáte meno kňaza Ota Mádra. A je to jeden z významných českých teológov z druhej polovičky 20. storočia. A študoval podobne ako Jan Pavol II v Ríme v 40. rokoch a mám také 2 citátiky pre vás pripravené. Neviem, počuli ste o ňom? Poznáte? Je to pre vás známe meno? Môžete niekto zdvihnúť ruku, ak ste počuli. Vynikajúco. A väčšina ste nepočuli. Zaujímavé. A bol to napríklad učiteľ Tomáša Halíka v podzemných tých kruhoch, v podzemnej cirkvi neskôr v 80. rokoch. Vlastne ako mladý študent študoval v Ríme, potom sa vrátil, potom bol uväznený, bol asi 10 alebo 15 rokov vo väzeniach československých a potom sa začal angažovať a robil v podstate intelektuálnu formáciu mladých študentov. Myslím, že primárne v Prahe, v druhej polovičke komunistického režimu. No a sú také 2 pekné citátiky pre vás mám. Prvý je z roku 1949, keď Otto Mádr doštudoval ako, už myslím, že bol vysvetený za kňaza, študoval teda v Ríme a tesne už bol vlastne rok 49 je rok po teda komunistickej revolúcii v Československu a teda on rozmýšľal, mnoho kňazov, čo vtedy pôsobili v zahraničí, sa rozhodovali, že či ostanú v tom zahraničí a budú slúžiť ako Češi alebo Slováci tam, alebo či sa vrátia domov. Tak čo sa nestalo, mladý kňaz Otto Mádr bol pozvaný na audienciu k pápežovi Piovi XII. A ten mu povedal nasledovné, že keď sa vráti a teda ak by sa chcel vrátiť, tak ho v tom pozbudzuje a teda hovorí mu, že odkážte českým veriacim po tom, čo nastúpil komunistický režim, ať sú stateční a vierní, bude to krásna stránka dejín. Alebo po taliansky siano forti, siano fedeli, lo sarà una bella pagina della storia. Tak neviem, či by to mne stačilo, keby mi pápež povedal takéto pekné povzbudenie po tom, čo sa vraciam naspäť do totalitného režimu, ktorý začína otvorene prenasledovať katolícku cirkev. Ale Otto Mádr sa teda vrátil a pôsobil v Prahe v roku 50-51. Potom, keď sa začalo to prenasledovanie, tak sa začal skrývať v kláštore u sestier Boromejok v Prahe. Možno, že to poznáte, myslím, že to je niekde na Malej Strane, vlastne pod hradom. A niekoľko dní predtým, než ho nakoniec zatkla polícia za to, že sa venoval také intelektuálnej pastorácii mládeže, napísal taký spis, ktorý sa volá, že Slovo o tejto dobie. Neviem, či ste niekedy niekto počuli o tomto spise. Ale bol to taký text, ktorý krátko písal na povzbudenie vlastne veriacim v českých zemích. A tak vám trošku z toho prečítam, čo napísal teda v ukryte 2 dní predtým, než ho zatkli Otto Mádr. A keď sa začínalo prenasledovanie kňazov, biskupov a tak ďalej. Píše Otto Mádr. Hlavu vzhůru, bratři a sestry. Táto doba není pro kresťany zvlášť příjemná. Budem po česky, tak sa môžete zabávať. Táto doba není pro kresťany zvlášť příjemná, ale pro kresťany správného formátu je to veľký a nádherný čas. Jestliže mne pronásledovali, i vás budou pronásledovat. V takových slávnych chvílích zpíva cirkev pánu hrdinskou píseň lásky a věrnosti. Je to výsada a dar právě teď žít, milovat a bojovat. V této chvíli běží o to vydržet. A protože nepřítel vyžazuje věrné biskupy a kněze, je čas ukázat mu, že Kristus bude žít a hlásat evangelium ve svých věrných křesťanech. To bude patrně zvláštní sláva tohto pronásledování. Pokora, hrdost, opatrnosť, statečnosť a láska. To sú hlavné cnosti, ktoré hovorí, že potrebujú veriaci v Čechách počas komunizmu. A to široko rozvíja a potom končí s touto myšlienkou. A to je taký hlavný odkaz záverečný. Prožívajte kresťanské spoločenství medzi sebou. Najdete se 2, 3, 4 stejného smýšlení nebo 2, 3 rodiny a dávejte si navzájem Božího ducha. Čtěte společně písmo a meditujte nad větami evangelia. Studujte náboženské otázky a řešte nové situace. Půjčujte si duchovní knihy, vypěstujte si neformální účinnou lásku zasahující všechny potřeby. Zkuste si udělat den duchovní obnovy. Bratrsky se upozorňujte a buďte si rádci. I oporou ve všech věcech duchovního života a svědomí. No tak vidíte, Otto Mádr v jednom paragrafe zhrnul mnoho z toho, čo ja som zbytočne písal na 150 stranách a teda stihol to 2 dní predtým, než ho teda zatkla komunistická polícia, ale podľa mňa to sú proste krásne slová, z ktorých mnohí žili.
A tento text sa potom šíril v samizdatoch a bolo to takým veľkým povzbudením pre veriacich v Českej republike. Možno, že niekoho niekedy stretnete aj vy, kto vám povie, že ešte tí ľudia žijú, ktorí z tohto textu aj zo služby Ota Mádra čerpali. Takže to je Oto Mádr. Potom mám jedného takého slovenského, podobného, Silvester Krčmery, neviem, či ste niekedy o ňom niekto počuli. Počuli ste o ňom? Je známy? Niekto? Môžete zdvihnúť ruku? OK, vidím, že tu mám nejakých kolegov, cirkevných historikov. No dobre, tak vám poviem aj o Silvestrovi Krčmery. Máme ešte čas, hej? Dobre, tak Silvester Krčmery bol mladý medic a bol to laik, ktorý sa zasvetil vlastne v reholnom živote a neskôr, ale ako laik sa venoval pastorácii mládeže na Slovensku, hej? Podobne ako Mádr bol kňaz a obidva boli študentmi takého chorvátskeho kňaza, Tomislava Kolakoviča a teda v roku 1951 zatkli Silvestra Krčmeryho ako mladého medika a laika, ktorý sa venoval pastorácii vlastne mladých. Mal vtedy 29 rokov a udial sa s ním taký slávny monster proces a z toho monster procesu sa zachoval jeho taký pekný slávny prejav, a kde hovorí teda z očí voči tomu komunistickému sudcovi, ktorého práve išiel poslať teda Neferovo do basy, potom čo ho niekoľko teda mesiacov mučili, aby sa falošne priznal k tomu, čo robil, on sa nikdy nepriznal, celé to ustál. Okrem iného sa naučil naspamäť evanjelium podľa svätého Jána, aby to v tom komunistickom žaléri ustal a mal rôzne také iné typy a triky, ako vydržať počas komunizmu. Tak on pred tým súdom mal taký slavný prejav, ktorý na Slovensku radi hovoríme, že je taký najkrajší, najslavnejší text a odporu voči komunizmu a toho, ako občas sme povolaní vydať svedectvo viery. A pre mňa je to sila, že to povedal ako 29-ročný človek. Tak ten prejav začína takým sťažovaním sa na to, čo sa deje. Hovorí, že a náboženstvo ani cirkev už podľa vás žiť nesmie. Náboženská tlač, kláštory, semináre, teologické fakulty, pastorácie, cirkevné organizácie, náboženské hnutia a spolky sú likvidované. A najmä hlava musí ísť dolu. Likvidovaný je biskupský zbor, spojenie s cirkvou je zničené. V tom čase boli monster procesy aj s biskupy na Slovensku. Potom ďalej tým komunistom pred tým súdom hovorí, že vlastne to pre nás není nová situácia, pretože cirkev prenasledoval aj Napoleon, hovorí aj Bismarck, aj Henrich VIII v Anglicku, aj Jozef II ako osvietenecký cisár rakúsko-uhorský, teda rakúsky ešte v tom čase, aj Hitler prenasledoval cirkev. A teda na záver sa dostáva k také pasáži, keď si kladie 3 otázky, že prečo vlastne ako kresťania robíme to, čo robíme a prečo sa nám to stáva. A hovorí, a zda toto všetko hovoríme z prázdneho hrdinstva a mučeníctva? Bohužiaľ som príliš hriešný človek, preto by som mohol byť iba karikátorou hrdinu alebo mučeníka, za ktorú by sa cirkev musela vždy hanbiť. Do tejto situácie sme sa dostali len proti svojej vôli a my sami sme sa do väzenia nenahlásili, ani sme sa sami nezatkli, ani sami neponižovali a neobžalovali, ani neodsúdili. Ani Kristus nešiel z vlastnej iniciatívy pred veľradu a na krížovú cestu. Hovorí ďalej, hovoríme toto všetko a zda z fanatizmu a zda preto slúžime mladým a snažíme sa ich formovať. Hovorí nie. My nie sme náboženskí fanatici alebo zaslepenci, sme jednoducho kresťania a nikdy sme sa neuzatvárali pred žiadnou inou vierou, svetonázorom alebo dokonca vedou. Naopak, bez predsudkov sme hľadali a študovali, stále študujeme aj iné filozofické a náboženské smery. Štúdiom a prácou sme sa dostali k svojmu presvedčeniu. Praví fanatici sú naopak tí, čo odmietajú Boha alebo kresťanstvo bez toho, že by ho poznali alebo študovali. Tak tu máte opäť pozvanie k tomu a hľadať odpovede na otázky a vedieť, čomu veríme a prečo veríme. A hovorí nakoniec, hovorím to azda z bláznostva, mnohí nás už majú za bláznou autopistov a vyhlásili, keď sme odmietali peniaze alebo odmeny za liečenie a za prácu, ktorú vykonávame. Tvrdili, tvrdili, že sme blázni, keď sme tvrdili, že prostitúciu možno odstrániť a prostitútky možno zmeniť. Podobne aj za iné naše návrhy a názory. Ale za to sa nehambíme. Aj Pavol, aj svätý Pavol apoštol bol hrdý, že môže byť bláznom pre Krista. A teraz prichádza vrchol, tá najslavnejšia pasáž tohto prejavu. Hovorí, rozhodol som sa preto svedčiť z povinnosti, musím vydávať svedectvo o pravde. Preto musím hovoriť a nemôžem mlčať. Vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu. Tu moc vám nezavidíme a netúžime po nej. Stačí nám tá pravda, lebo je väčšia a silnejšia ako moc. Kto však má v rukách moc, ten si myslí, že môže pravdu potlačiť, zabiť alebo ju ukrižovať. Ale pravda dosiaľ ešte vždy stala i vstane z mŕtvych. No, tak mne sa to zdá celkom cool, že toto ako 29-ročný človek dokázal povedať pred komunistickým súdom. A Silvester Krčmery ešte není blahorečený, ale je to taký jeden z top horúcich kandidátov na Slovensku, podľa mňa, o ktorom ešte možno, že budete počuť v tomto kontexte. Takže to je jeden Slovák a ešte mám jedného iného Slováka pre vás, Antona Neuwirtha, po ktorom je pomenované to kolegium, táto vzdelávacia inštitúcia, ktorú na Slovensku máme, kde som aj ja študoval a dneska tam učím.
A teda Anton Neuwirth bol odsúdený v podobnom procese ako Sylvester Krčméry, a tiež to bol laik, lekár, ktorý v 40. rokoch v tom povojnovom období 49-48 ako lekár robil výskum v Švajčiarsku, potom sa podobne ako Otto Mader vrátil do Československa, potom bol väznený a potom sa vrátil z väzenia a potom sa angažoval taká jedna z opor laickej cirkvi tajnej na Slovensku. A mám pre vás pripravený úplne na záver ako posledný príklad taký citát z jeho denníka ako študenta, 24-ročného medika. Možno ešte, aby som tak povedal, ešte jeden možno kontextový bod a bol to taký jeden významný aj vlastne kresťanský politik v 90. rokoch na Slovensku. Bol to prvý kandidát na prezidenta a za kresťansko-demokratické hnutie a vlastne za KDH, čo je niečo ako vaši lidovci u nás v roku 93. A bol prvý veľvyslanec pri Svätej stolici v 90. rokoch Anton Neuwirth. No a takto vyzeral jeho denník, keď mal 24 rokov a keď študoval na jednom katolíckom internáte v Bratislave v roku 1945. Takže teraz citát z denníka. 3. júl 1945 večer, plán na 4. júla. 5.00 vstávanie, 5.30 odchod, 5.40 meditácia, 6.00 svätá omša, 6.45 raňajky, 7.15 štúdium, 9.30 10. rúženec, 10.00 štúdium, 11.30 spytovanie svedomia, 12.00 obeda odpočinok, 14.00 štúdium, 16.00 duchovné čítanie, 16.20 štúdium, 18.00 večera, 19.30 štúdium, 20.30 ruština, 21.00 modlitba a pokračovanie štúdia, 21.10 francúzština, 21.40 večerná príprava, 22.00 spánok. No, tak možno ste vystrašení, ale ten denník pokračuje na druhý deň takto, 4. júla 1945. Neskôršie som vstal o 4 hodiny, meditáciu som skrátil o pár minút, k učeniu som prisadol s polhodinovým meškaním, lebo som upratoval. Pri štúdiu som bol roztržitý, pred 10. fantázia vytvárala predstavy samoľúbosti a lákala myslieť vždy ďalej a ďalej. Po takejto psychologickej dispozícii nebol som dosť rázny, aby chytro som sa vybalil a prisadol znova k štúdiu. Na vybalovanie si kufrov som vo včerajšom programe zabudol. Podobne som zabil čas po obede. Keď som síce vybavoval vážne príčiny, ale pri tom celom som neužitočne pretlachal kopu času. Z programu nesmiem popustiť a keď, musím mať dosť energie vrátiť sa k nemu. Znovu a znovu a nie pre maličkosť nechať plávať celý deň. Po obede som neštudoval, duchovné čítanie som nechal na večer, rečiam som sa nevenoval vôbec. Pán Boh pomôže a ja sa polepším, však on má mňa veľmi rád. No, tak toľko od Antona Neuwirtha, aj odo mňa, tak ďakujem za pozornosť. Tak dobre, takže ja teda ešte predtým, než ti Samuel poďakujem za tvoju super prezentáciu, tak teda poďme dať priestor na dotazy. Pripomínam slajdo s číslom 23 87 449 a ja už tu vidím dve otázky, takže ja prečítam prvú a nechám ti priestor odpovedať. Je něco, co si přeješ, aby si na univerzitě dělal jinak? Nebo zjistil dříve? Nebo co bych si nedoporučil? Tak, hej, jedna vec mi také napadá. Mám taký dlhoročný spor s mojimi rodičmi a to bolo, že ja som veľmi chcel ísť študovať do toho kolegia, čo som vám hovoril, ten program, kde sa študuje po večeroch filozofia a teológia na Slovensku, tak ja som veľmi chcel ísť už vlastne po maturite. Ja som bol 2 roky, som vlastne maturoval v tom zahraničí a chcel som veľmi do toho kolegia, lebo mi chýbala partia, spoločenstvo a cítil som, že by mi veľmi dobre padlo sa tak filozoficky, teologicky trošku prehlbiť, čo je to, čo sa v tom kolegiu deje. No a už som mal rozpísané, už som bol prijatý do toho kolegia vlastne aj po maturite, ale v tom prišli moji rodičia a zakročili, že teda v živote to takto nechodí, že ty pôjdeš na rok študovať filozofiu po maturite, si prijatý na Cambridge, na ekonómiu, na slavnú dobrú školu, takže opováž sa napísať na ten Cambridge e-mail o tom, že či by ti to rok neodročili. Tak ja som teda súc dôverujúc mojim rodičom, že vedia, o čom je život, teda s tým súhlasil. A potom som išiel na ten Cambridge a mal som tam pekný čas, o ktorom som vám teraz hovoril, ale potom mi to nedalo a nakoniec som v tom kolegiu vlastne skončil po tom bakalárskom štúdiu a to ako prestávka medzi vlastne bakalárom a magistrom. A mám pocit, že by mi bývalo dobre padlo vlastne sa môcť takto prehlbiť, aj vlastne stráviť čas a v takom
mať ten zážitok, čo som vám hovoril, tej Newmanovej univerzity, kde spolu sedíte, ste zavretí na intráku a môžete po večeroch debatovať o živote a ešte teda navyše nielen, že máte ten zážitok, ale ešte tam máte aj tie prednášky, aj tie dobré knihy, tak toto by bola jedna vec, čo možno by som rád bol býval absolvoval už skôr, hej. Môže to znamenať niečo iné v kontexte niekoho z vás, môže to znamenať, že si dáte, po anglicky sa to hovorí, že gap year, hej, taký rok pauzu, hej, predtým ešte na vysokú školu. Možno, že niekto chce ísť na misie, možno, že niekto chce ísť rozlišovať duchovné povolanie. Podľa mňa také veci, keď niečo také cítite, tak je to dobré robiť skôr ako neskôr, lebo vás to potom dobehne. Mňa to dobehlo a potom som mal tiež pekný čas, ale o 4 roky neskôr. Ale aspoň sa mám o čom hádať do dneska s mojimi rodičmi, že či som ich mal počúvnuť po tej maturite alebo nie. Takže to by som odporúčil, a čo by som neodporúčil? Neviem, to je asi, čo by som neodporúčil. Neodporúčil by som, možno to je taká všeobecná vec, môžete sa niekto prihlásiť a povedať, čo ste mysleli tou otázkou konkrétne. Neodporúčil by som ísť za každú cenu do zahraničia a podľa mňa aj v Čechách, aj na Slovensku sú mnohé dobré školy a je mnoho dobrých fakult alebo katedier aj tu v našich geografických šírkach. Do toho zahraničia, keď idete, tak si dobre vybrať a viete, prečo tam idete na takú alebo na akú školu. Tak to je možno taká na prvú. Super, ďalšiu otázku máme. Myslíš, že každý křesťan má povinnost nabít v životě co největšího možného intelektuálního vzdělání, když se i mnozí prostí a nevzdělaní lidé také se stali svatými? Podľa mňa nemusí každý, určite nemusí každý. To je krátka odpoveď. Dlhšia odpoveď je, že podľa mňa je to otázka toho podobenstva o tých talentoch, niekto dostane 2, niektoré 5 a od toho, čo dostal 2, sa očakávajú 2, od toho, čo dostal 5, sa očakáva, že bude mať 5 a tak ďalej. Takže podľa mňa do tej miery, do akej sú to vaše dary, tak ich treba rozvíjať. A C.S. Lewis má takú poslednú myšlienku k tejto téme, ktorá podľa mňa dobre k tomu pasuje a sedí. C.S. Lewis z roku 1939, keď bol profesorom na Oxfordskej univerzite, profesorom literatúry, mal takú slávnu kázeň v univerzitnom kostole v Oxforde, ktorá sa zachovala a volá sa to Štúdium počas vojny. Vlastne hovorí o tom, že prečo keď sa začína druhá svetová vojna a prečo by ste sa mali rýpať v tých chemických rovniciach a prečo by ste mali študovať veršovanie z 19. storočia v anglických básnikoch a tak ďalej. A hovorí, že možno, že práve pretože vojna nezmenila nejako zásadne podmienky ľudskej existencie, život je vždycky o tom istom a keď nebudete študovať vy, tak vlastne tí, ktorí možno, že nemajú toľko intelektuálnych darov, ako ste dostali vy, nejako dostane sa k nim nejaká iná ideológia, nejaký iný ideový systém, nejaké iné náboženstvo. A svojím spôsobom tí, ktorí sú jednoduchší, hovorí Lewis v tejto eseji, sú odkázaní na to, aby tí, ktorí tie dary dostali, aby dokázali vlastne tie ideológie ostatné, ktoré vo svete existujú, sú vlastne sa im vyhnúť, tak sú odkázaní na to, na tých svojich spolubratov vo viere, pre ktorých je povinnosťou tieto dary rozvinúť. A Lewis tam hovorí v tej eseji, že proste nedá sa v živote vyhnúť filozofickým a teologickým otázkam, každý nejakú filozofiu, podľa ktorej žijeme, máme a otázka je iba, či máme tú správnejšiu alebo nesprávnejšiu a pre tých z nás, ktorí sme kresťania, ktorí sme dostali také intelektuálne dary, tak je našu úlohu ich rozvíjať, aby sme tým vedeli poslúžiť aj nášmu okoliu. A to, či sa niekto dostane skorej bez ohľadu na intelektuálne dary alebo na to do neba, tak to je samozrejme rozhodnutie Pána Boha. Hej. S každým sa zjednal za denár, takže každý, myslím, že sa nesťažujeme na to, že každý máme svoje poslanie a povolanie. Takže asi taká krátka odpoveď. Máme tu ďalšiu, trošku pikantnejšiu otázku. Jak je možné v takovém životním stylu, studiu, cestování, organizování akcí mít vztah směřující k manželství? Dá se to zvládnout? Tak zatiaľ nie som ženatý, ale takže zatiaľ na to neviem odpovedať, ale poznám ľudí, ktorí sú podobne rozbehaní a majú pekné manželstvá, ale možno rozmýšľam, čo to... No ťažká je to otázka, taká osobná na telo, pikantná. Ale povedal by som jednu vec, hej, že v niečom to je ťažké a ja som si musel v nejakom momente ako keby uvedomiť, že strašne veľa toho stíham a áno, už viem, čo poviem. Áno, raz som bol na takom večierku, sme organizovali takú party s kamarátmi v Bratislave a ja som v tom čase ešte popri tom, že som robil na ministerstve a doktorát v Prahe a ešte, že som učil v Collegium Antonia Virta, tak mi prišlo ako dobrý nápad, že začnem externe študovať doktorát v Ríme na jednej pápežskej univerzite.
lebo tam mali taký úžasný program pre angažovaných laikov zo strednej a východnej Európy, ktorí sa venujú spoločenským otázkam, tak som si povedal, že to je ako pre mňa, tak musím si to poslať, proste som neodolal, hej. Som sa prihlásil a začal som tam raz mesačne, som začal externe jazdiť do Ríma. A teda mali sme túto party tento večer, ja som práve začal v tom Ríme študovať, ale vtedy som bol v Bratislave a prišla za mnou jedna taká kamarátka a hovorí, že Samo, že to som býval s takým kamošom vtedy a tá kamarátka hovorí, že no tento tvoj kamoš Peťo, že z neho je cítiť, že si hľadá frajerku, že proste aj preto túto party organizujete, hej. Takže vidno, že je tomu taký otvorený, ale teba, keď človek počúva, tak ty stále iba o tých knižkách, o tej práci hovoríš a tak a ja som si hovoril, že no poviem to tak, ako mi to napadlo, hej, že proste, jak to, že toto dievča mi nerozumie, nevie to oceniť, ja sa tak snažím, študujem, toľko toho robím, hej, že akú proste hlúposť, jak to nevie doceniť a pochopiť, hej. No ale vtedy som si uvedomil, že naozaj ako keby som bol tak v tej konkrétnej životnej etape taký ako keby ponorený, zvlášť ten 1,5 rok, že vlastne som nemal ani priestor na to sa venovať budovaniu nejakého vzťahu, hej. Vlastne to za mňa aj vyžarovalo, hej, toto dievča, ja som zase nerozprával vtedy, že by som ju balil, alebo že by sme sa, akože, že by to bolo také, ako keby také nejaký romantický kontext, iba proste to bola kamarátka, ktorá mi dala takýto nevyžiadaný feedback a potom som, akože z časti toho rozhodovania bolo, že som potom skončil ten doktorát v Ríme, lebo toho bolo v tom čase konkrétne šialene veľa a som si vytvoril priestor v srdci a v mysli na to, aby som sa mohol začať venovať trošku spoznávaniu dievčat takže to je také, hej, veľmi osobné, ale teda áno. A potom som po 2 rokoch prišiel sa do kamarátku a som mi povedal, že mala si pravdu, hej. Takže, hej, tak by som povedal. Tak super, tak na slajdu nemáme žiadne ďalšie otázky, tak sa možno spýtam, či je teraz v publiku ešte nejaká otázka. Máte niečo na srdci, môžete sa opýtať. Dobre, nevyzerá to. Tak teda, Samuel, ja ti chcem veľmi pekne poďakovať za tvoju veľmi zaujímavú prezentáciu. A dúfam, že vás to všetkých nejakým spôsobom inšpirovalo. Možno vás to inšpirovalo k tomu si prečítať túto knižku a naučiť sa, ako sa píše hĺbka s háčkom na L. A super, takže ja vám teda veľmi pekne ďakujem a majte príjemný zbytok dňa. Slyšeli jste přednášku, která zazněla na studentském Velehradu 2024. Celostátním setkání věřících vysokoškoláků a mladých pracujících. Více informací o této akci naleznete na www.studentskývelehrad.cz nebo na našich sociálních sítích.